Ľúbite môjho syna a on vás ľúbi. Čo mám robiť, aby ste sa do mňa zaľúbili? V tejto malej dlani chcete udržať česť Mandrake'u? Za môjho syna sa samozrejme vydať nemôžete. Máš na rukách jeho krv. On sa nikdy neožení. Ten súboj podstúpil kvôli tebe. Ty si ho zabila. Nezomri, Justin. Prosím ťa, nezomri. Prosím. Chcem vidieť lorda Walkna. Lord Walkn vás teraz nemôže prijať, slečná... Sajverliová. Laflamme. Prisahám, že si najzábavnejšia žena v Londýne. Justin. Slečna Staverlyová, my lord. Si najzábavnejšia žena v Londýne. Vstúpte. Slečna Staverlyová, pripravila som vám kúpeľ a vyprala som vám šaty. Boli veľmi špinavé. Vyprala? Koľko je hodín? Poludnie, slečna. Poludnie? Slečna, keď budete hotová, milosť, pán vás očakáva v salóne. A nebol zranený? Chvála Bohu, nie, slečna. Guľka ho len škrabla. A Lord Rutten? Už šiel do Francúzska. V Anglicku sa už tak skoro neukáže. Vstúpte, Serena. Dúfam, že ste si poriadne oddychli. Áno, ďakujem, dobre. Musím sa vám ospravedlniť, že som spala tak dlho. Sadnite si. Keď má mladá dáma v sebe toľko odvahy a spraví to, čo ste dokázali vy, môže si aj dlhšie pospať. No musí rátať aj s tým, že bude musieť znášať určité následky. Nerozumiem vám. Ste dosť silná na to, aby ste mohli prijať vážne rozhodnutie? Cítim sa dobre. O tom, že ste sem pricválali na najnebezpečnejšom koni z mojej stajne len preto, aby ste mi pomohli, sa už hovorí v každom londýnskom klube. O mne sa hovorí v kluboch? Mladá dáma príde bez sprievodu do domu slobodného muža za takých dramatických okolností. Musíte uznať, že ste sa skompromitovali. A to je všetko, čo k tomu poviete? Vlastne, bolo to kvôli... Áno, pokračujte. Kvôli... Skončila som. Z toho jednoducho vyplýva, že konečne musíme doriešiť naše záležitosti. Už to ďalej nemôžeme odkladať. Nie. Asi nie. Preto si považujem za veľkú česť požiadať vás, aby ste sa stali mojou ženou. Vašou? Nie. Veľmi ma to mrzí, ale nemôžem pripustiť, aby ste si ma zobrali len preto, že máte zmysel pre povinnosť. Poď sem, Serena. Nejdem. Pri sobáši musíš prisahať, že ma budeš poslúchať. Čo keby si začala už teraz? Poď sem. Prečo? Čo tam vidíš? Vidím tú známu tanečnicu Laflamme.
A tiež môjho dobrého priateľa Johna Barleyho, ktorý odprevádzala Flam do koča. Ten koč ju odvezie do malého krásneho domu v Chelsea, ktorý kúpil pre ňu. Neskôr tam príde za ňou a bude s ňou tráviť väčšinu dní a nocí, tak ako doteraz. A niekedy pôjdu spolu na návštevu starých priateľov. Ale ona... Myslela som, že... Nie. Už dávno nie je. Odkedy som spoznal teba, vydáš sa za mňa? Vezmeme sa v súkromnej kaplnke v Mandrake. Teraz sa tam vráť a priprav všetko potrebné. Ja zatiaľ vybavím povolenie a potom prídem za tebou. Poslal som po Eudoru, aby ti robila spoločničku na spiatočnej ceste. Prečo som zrušila tú večernú zábavu? To sa dá ešte zariadiť, madam. Ale čo si počnem s tými hlupákmi? Sú zle vychovaní a chamtiví ako supy. Ešte stále ste sa nespamätali zo včerajška. Už vieme, že Justinovi sa nič nestalo, môžete si vydýchnuť. Nemôžem oddychovať. Chcem byť sama. Sama so svojimi myšlienkami. Ja by som sa sama asi zbláznila. Mala som ja odsválať za milovaným Justinom. Na jasnom blesku, sestrička. Však by si na neho ani nevyliezla. Tvoj štýl je kočiar. Našla by som si niečo rýchlejšie. Nikole by ma odviezol. Nie, neodviezol. Veľmi ma prekvapila nerozvážnosť mojej sesternice. Bol by som rád, keby sa o tom mlčalo. Ja ju obdivujem. Ani mi nenapadne ohovárať ju. Nemôžem byť sama. Mám pocit, že mi praskne hlava. Určite teraz príde nejaká zlá správa. To sa vám len zdá, madam. Poďte a sadnite si k nám. Tušila som to. List od Justina. Idú sa brať. Kto? Predsa Justina, tá prefíkaná, odporná Sirina. Sirina? Sirina? A čo ešte píše? Mám zariadiť všetko potrebné. Stavil by som sa, že dostane hysterický záchvat.